Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie React, JS a Kodri. Venujem sa to tréningu, úroveň nižšia, stredná úroveň. Začínam novú kapitolu, kde sa budem venovať tlačidlám. V prvom leveli mám vytvoriť komponent, ktorý obsahuje jedno tlačidlo a toto tlačidlo bude reagovať na to, že na neho kliknem. Ak na neho kliknem aspoň raz, tak sa objaví nápis na tlačidlo už bolo kliknuté, inak sa objaví nápis na tlačidlo ešte nebolo kliknuté. Mám tu triedu stlačma. Tá trieda ako vždy rozširuje triedu komponent od Reactu. Konštruktor, volanie konštruktora nadradenej triedy, stav na úvod, tlačidlo nebude stlačené, tak ten stav nastavíme na false. Nasleduje funkcia, renderovacia funkcia, táto funkcia musí vždy niečo vrátiť, to čo sa bude renderovať, musí tu byť vždy nejaký koreňový div, potom máme tuto spomenuté tlačidlo, máme tu udalosť kliknutia. V React.js vždy sa používa veľké C. Máme tu množinové zátvorky, pretože ako keby sme v HTML a pridávame tam JavaScript, vtedy dávame tie množinové zátvorky. Šipková funkcia, keď na to tlačidlo kliknem, chcem zmeniť stav. Stav sa musí meniť pomocou funkcie alebo metódy setState. Obyčajná zmena stavu týmto spôsobom cez tState preset rovná sa true by bola možná, ale nevyvolala by renderovanie. Ak použijeme metódu setState, to renderovanie sa vyvolá. Potrebujeme teda buď túto možnosť alebo tieto dve. Chceme meniť stav na pravdu, to je všade, musí tam byť objekt, to je tu aj tu. Tu je najvyššia bodkočiarka. Pri šipkovej funkcii sa tá bodkočiarka nepoužíva, takže dáme túto možnosť. Potom tu máme label s dvomi hodnotami. Táto hodnota prvá sa má zobraziť vtedy, keď sme na to tlačidlo už klikli. Takže máme tu už tie množinové zátvorky, takže môžeme používať JavaScript a použijeme ternárny operátor. Ak je hodnota tej vlastnosti stlačená pravda, objaví sa tento nápis, inak tento. Otestujeme to. Očakávam konfety.